Nie je to tak dávno, keď to prasklo. Úplne to prasklo znútra, zvonku. Dlho som s tým bojoval a ja som si naozaj nevedel rady. Nechajte ma chvíľu. Tom prišiel kamarát a povedal mi: mám riešenie, bratu. Už ťa to viac nebude bolieť, už ťa to nebude trápiť. Vyrieši to každý tvoj problém. Či vonku, či vnútri, keď ti to aj praskne alebo čokoľvek, použij akrylový tmel od Master Seal. A v tom to vo mne rozjasnilo. Odtedy s nimi nemôžem prestať. Neviem sa ich nabažiť. Akrylové tmely Premium zmenili môj život. Keď mám prasklinku na okne znútra alebo zvonku, vyrieši to problém. Trojnásobne dokáže sa roztiahnuť, keď je tam nejaká diera, a naopak malo sa zmršťuje. Perfektne funguje v každom prostredí, nebojí sa slnka a dá sa pretierať. A spoločne zvládneme aj trhliny v rozpäti 7,5% proti pôvodnému plánu. Dokonalý akrylový tmel. Potom, čo sme si spolu poplakali, sme išli zalepiť okno. Bola diera znútra aj zvonku, ale on to zvládol. Ani slnko, ani dážď, ani vysoké teploty mu v tom nezabránili. Spolu sme zatmelili každú jednu dieru. A odteraz s akrylovým tmelom Premium od Master Seal môžete kráčať aj vy. Už žiadna diera nebude problém. Všetko spolu zvládnete, verte nám, v Solid Markete vám s tým radi pomôžeme. Neplačte, bude to dobré.